Milosť vám a pokoj od Boha, nášho Otca a od Pána Ježiša Krista. Amen. Milí bratia a milé sestry, vážení priatelia, slovo Božie je napísané v Evanjeliu podľa Matúša v 5. kapitole od 13. po 16. verš. Vy ste soľ zeme, ak však soľ stratí chuť, čím bude osolená? Na nič nie je už súca, len ju vyhodiť, aby ju ľudia pošliapali. Vy ste svetlo sveta. Mesto, ktoré leží na vrchu, nemôže byť skryté. Ani sviecu nezažíhajú a nestavajú pod nádobu, ale na svietnik a svieti všetkým v dome. Tak svieť vaše svetlo pred ľuďmi, aby videli vaše dobré skutky a velebili vášho Otca, ktorý je v nebesiach. Amen. Keď dnes počúvate ľudí, ktorých názory na svet a na život sú liberálne, mnohí z nich paradoxne nazývajú cirkev tmárskou a vnímajú ju ako cirkev plnú tmy a temna. Prečo? Ako dôvody uvádzajú jej omily a zlyhania v minulosti, ale aj v nedávnej dobe i dnes. No napriek tomuto všetkému, aj z tej temnoty vždy prenikalo svetlo. Šírili ho tí, ktorí za akýchkoľvek nepriaznivých životných okolností zostali verní Pánu Bohu. Dnešné slová, vážení priatelia, sú súčasťou Ježišových rečí na vrchu. Keď Pán Ježiš videl zástupy, vystúpil na vrch a keď si sadol, pristúpili k nemu jeho učeníci. Otvoril ústa a učil ich. Okolo Ježiša sa sústredili jednoduchí ľudia, túžiaci po pravde, svetle a láske, túžiaci po Bohu. A Pán Ježiš týmto ľuďom s otvoreným srdcom a ochotným počúvať hovorí: Vy ste soľ zeme, vy ste svetlo sveta. Vieme, aké dôležité je svetlo pre život. A to nie len pre ľudský život, pre celú našu planétu. Svetlo, či už slnečné alebo umelé, pomáha nám orientovať sa v tme. A svetlo Božieho slova nám zase pomáha správne kráčať životom. Cestou, ktorú vytýčil a na ktorú nám svietí Pán Ježiš Kristus. Cestou služby a lásky. Je to krásne a radostné, keď o človeku alebo o spoločenstve Božieho ľudu hovoria: Ty si pre nás svetlom, alebo vy ste pre nás svetlom. Ale človek akoby prestal vnímať dobré a pozitívne veci okolo seba. Viac si všíma a reaguje na to negatívne a zlé. A potom je unavený zo života, frustrovaný, bez nádeje. Ale keď otvoríme oči a srdce, vidíme všade navôkol krásne činy a dobré skutky. A to je to svetlo, ktoré preniká tmou. Svetlo, ktoré k nám preniká z večnosti. A vy ste soľ zeme, hovorí Pán Ježiš zástupom. Soľ dodáva jedlu chuť. Pán Ježiš predstavil svetu život Božieho dieťaťa. Život služby, nesebeckej lásky, pravdy. Život čistý, svätý a požehnaný. Bez pravých nasledovníkov Krista, bez jeho žiakov, je tento život bez chuti. Soľ v polievke alebo akomkoľvek jedle nie je vidieť. Až keď jedlo ochutnáme, zistíme, že tam je. Cirkev by mala byť ako viditeľné svetlo, ktoré svieti všetkým, ale aj ako neviditeľná soľ, ktorá naplňa slanosťou celý svet. Uvediem príklad zo starej zmluvy, a to časť príbehu o prorokovi Eliášovi. Keď sa kráľovná Ízebel vyhráža Eliášovi smrťou, keďže pobil mečom všetkých jej prorokov,
Zdanlivo osamelý Eliáš sa sťažuje Hospodinovi. Príliš som horlil za Hospodina, Boha mocností, lebo Izraelci opustili tvoju zmluvu, rozborili tvoje oltáre a tvojich prorokov povraždili mečom, takže som zostal len ja sám. A teraz siahajú aj na môj život, aby mi ho vzali. Ale Hospodin vyvádza Eliáša z omylu slovami. Izraeli však ponechám 7 000 tých, ktorých kolená sa neklaňali pred Bálom a ktorých ústa ho neboskávali. A hoci Eliáš nevedel o tých 7 000 v Izraeli, boli tu a Boh si ich pripravil pre túto chvíľu. Boží ľud, vážení priatelia, je svetlom a je soľou. Ale ani svetlo, ani soľ nepochádza z nás ľudí. Prameňom a zdrojom jedného i druhého je Boh. A kresťan je ten, ktorý spojil svoj život s Kristom. A tento živý vzťah spôsobil, že je schopný odrážať Božie svetlo a naplňať slanosťou tento svet. Amen. Nebeský Otče, v mene Pána Ježiša Krista prosíme, posväť naše životy, aby sme boli soľou zeme a svetlom sveta.